Tým, že si sa zaregistrovala do Greenways, otvorila si obchod. Založila si s nákladom 144 € svoju vlastnú firmu. Ako podnikateľka si každý mesiac na konci spočítaš, aký ste spolu so svojimi parťákmi spravili obrat a aká bude tvoja výplata. V Greenways poznáme dva druhy odmien. Je to základná mzda a prémie a bónusy. Greenways je základná mzda 48 € a dostávajú každý, kto má zadaný autoship. Kúpiš si 3 krabice a 4. dostávaš zadarmo. Máš dve možnosti. Predáš ho a do peňaženky ti pribudne 48 €, alebo ho zješ a nasytíš svoje telo tou najkvalitnejšou stravou, akú poznám. Vieš, ako si zvýšiš základnú mzdu o 100%? Predstav si zamestnaná a povieš svojmu šéfovi, že chceš zvýšiť mzdu o 100%. Čo by si musela spraviť, aby ti ju naozaj zdvihol? Pretože v Greenways to možné je, predáš ďalší produkt a máš 96 €. Ideme k ďalšej odmene a to sú prémie a to je percento z obratu až do výšky 41%. Krabica má obratovú hodnotu 1 bod, farebnáče a krémy nie a ten zadarmo sa samozrejme do obratu nepočíta. Ak v Greenways dostávaš základnú mzdu, robíš obrat 3 body. Ak si chceš zvýšiť základnú mzdu o 100%, tak robíš obrat 6 bodov. Počítam správne? To sme sa už dostali k províznej tabuľke, kde máme všetci rovnakú štartovaciu čiaru, začíname od spodu a buduješ si svoju firmu od seba. V Greenways nejde o žiadne nudné počty, ale o živé vzťahy, ide o čísla lásky, pretože každé euro, ktoré zarobíš, je za to, že si niekomu pomohla. Ak tvoja firma spraví obrat 30 bodov, máš nárok na 12% províziu, čo je 144 €. Ak máš vo svojej firme nejakého podnikateľa, pretože je to o spolupráci, tomu treba dať tiež výplatu a toto všetko za vás počíta a organizuje na rozdiel od klasického podnikania spoločnosť Greenways v kancelárii mojej GV. V Greenways si vieš stále vypočítať svoju výplatu. Zatiaľ čo viem, ten najväčší plat v Greenways je 50 000 € mesačne. Je to pre teba zaujímavé? A ešte nemôžem zabudnúť na bónusy od firmy, na rôzne akcie, napríklad teraz sme mali medzinárodnú lekárskú konferenciu, rôzne lekárske prednášky a samozrejme naša spoločná dovolenka pri mori. Tak začni už dnes, zajtra to tvoji partneri zopakujú a pozajtra máš nádhernú firmu. Všetko záleží len na tebe, tak sa daj do počítania so svojím parťákom.